Vypočujte si prehľad očakávaných udalostí v týždni od pondelka 18. marca 2024. Prezidentka Čaputová navštívi Prahu. Televízia Markíza odvisiela prvú prezidentskú debatu medzi Petrom Pelegrínim a Ivanom Korčokom. V Kanade sa uskutočnia majstrovstva sveta v krasokorčulovaní. Netflix uvedie očakávaný sci-fi seriál od tvorcov hry o tróny. Showtime zas prinesie Oscarového Oppenheimera na domáce obrazovky. V sobotu sa uskutoční prvé kolo prezidentských volieb a v nedelu pokračuje Formula 1 veľkou cenou Austrálie. Prehľad toho, čo sa bude diať tento týždeň, pripravili Anička Krištovčová a Dávid Tvrdoň. Text načítal syntetický hlas. Produkciu zabezpečil portál skpodcasty.sk. Pondelok, 18. marec 2024 V pondelok si pripomíname Medzinárodný deň astronomie, aj prvé výročie požiaru v historickom centre Banskej šťavnici. Prezidentka Zuzana Čaputová navštívi Prahu. Zúčastní sa spolu s českou hlavou štátu Petrom Pavlom na slávnostnej premiére filmu o Václavovi Havlovi. Premiér Robert Fico príjme generálneho tajomníka OECD Matiasa Kormana. Stretnutie sa uskutoční pri príležitosti zverejnenia Nového ekonomického prehľadu OECD o Slovensku. Televízia Markiza odvisiela večer prvú prezidentskú debatu medzi Petrom Pelegrinim a Ivanom Korčokom. Diskusiu bude moderovať Michal Kovačič. Kandidáti na prezidenta Andrej Danko a Štefan Harabín ohlásili na pondelok spoločnú tlačovú konferenciu. Uskutoční sa o 10.00 v Centrále SNS. Andrej Danko aj iní predstavitelia strany sa už skôr vyjadrili, že v prípade nízkych preferencií by mohol Danko podporiť Štefana Harabina v prezidentských voľbách, v prípade, že by Harabin podporil SNS v eurovoľbách. Na špecializovanom trestnom súde v Pezinku pokračuje proces s bývalou poslankyňou za stranu Smer Ľubicou Roškovou. Exposlankyňa, známa aj pod prezivkou Grovka, je obvinená z neoprávneného poberania agrodotácií. V Bratislave sa uskutoční ďalšie protestné zhromaždenie farmárov, gazdov, polnohospodárov a rolníkov. Polícia upozornila, že dopravné obmedzenie by sa mali týkať ulic v blízkosti ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. V Bruseli sa stretnú ministri zahraničných vecí členských krajín Európskej únie. Slovensko bude zastupovať šéf slovenskej diplomacie Juraj Blanár. Ministri budú rokovať o situácii na Ukrajine, Blízkom východe a v Bielorusku a ešte zhrnutie situácie na Ukrajine za uplynulý týždeň. Štáty Európskej únie sa dohodli, že Ukrajine poskytnú ďalšiu vojenskú pomoc za 5 miliard eur. Francúzsky prezident Macron oznámil, že v najbližších týždňoch navštíví Ukrajinu s konkrétnymi návrhmi a riešeniami. Výťazstvo Ruska na Ukrajine by znížilo dôveryhodnosť Európy na nulu, vyhlásil francúzsky prezident Macron. Dopustili by sme sa závažnej historickej chyby, ak by sme nechali Putina zvíťaziť, vyhlásil šéf NATO Stoltenberg. Rusko rozmiestni vojakov a zbrane pri hraniciach s Fínskom, vyhlásil Vladimír Putin. Ruské sily budú zrejme na jar pokračovať vo svojej ofenzíve. Cieľom je destabilizovať ukrajinské obranné línie, zatiaľ čo sa pripravujú na predpovedanú novú letnú ofenzívu. Situácia na bojsku na východe Ukrajiny je náročná, uviedol hlavný veliteľ ukrajinských ozbrojených síl Sirský. Premiér Robert Fico tvrdí, že Európska únia sa Slovensku pre posuverené postoje vyhráža zastavením eurofondov. Vo videu vraví, že chce, aby parlament schválil, že Slovensko sa nezapojí do bojov na Ukrajine. Keďže po slovách niektorých západných lídrov toto zapojenie vojakov z krajín Európskej unita berie ako realitu. Útorok, 19. marec 2024. Pripomíname si Svetový deň sociálnej práce. Občianský kandidát na prezidenta Ivan Korčok Organizuje v útorok zhromaždenie pod názvom Nedovolme im ovládnuť celý štát. Bude sa konať večer o 6.00 na námestí Slobody v Bratislave. Korčok je presvedčený, že Slovensko potrebuje rovnováhu a táto vláda potrebuje protiváhu. Kvartálne výsledky hlási spoločnosť Xpeng. Prime Video uvedie kuchársky špeciál Dinner Party Diaries with Jose Andres. Svetoznámy šéf-kuchár s pomocou svojich celebritných priateľov Briana Cranstona, O'Shea Jacksona, či herečky Jamie Lee Curtis pripravuje chutné recepty, ktoré inšpirujú k intimným a veselým rozhovorom. Streda, 20. marec 2024 V stredu je prvý jarný deň, teda Deň jarnej rovnodennosti. V Deň jarnej rovnodennosti slnko vychádza presne na východe a zapadá presne na západe pripomíname si aj Medzinárodný deň šťastia. Podľa Svetovej správy o šťastí od OSN je rovnako ako v Lani na prvom mieste Finsko, nasledujú Dánsko a Island. Česko sa umiestnilo na 18. mieste, dva roky bez zmeny, a Slovensko na 29. mieste, čo bol skok z 35. miesta pred rokom. V kanadskom Montreale v arene Bell Center sa začínajú MS v krasokorčulovaní. V rovnakej hale hrá domáce zápasy tým NHL Montreal Canadiens pre ktorý hráva aj Juraj Slavkovský. Najväčšou slovenskou nádejou bude Adam Hagara, ktorý má v poslednom období skvelú formu. Nomináciu Slovenska doplňa Vanessa Šelmeková a tanečný pár Ana Šimová a Kiril Aksenov. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Tencent a Biontech. Netflix uvedie dokumentárnu sériu Homicide – New York o skutočných zločinoch. Detektívy a prokurátori sa vracajú k svojim najnáročnejším prípadom vražd. Disney Plus uvedie animovaný seriál X-Men 97, ktorý sa vracia do kultovej éry 90. rokov. Od štvrtkovej polnoci sa začína volebné moratórium. Počas moratória platí zákaz viesť volebnú kampaň a uverejňovať prieskumy verejnej mienky. Pred 25 rokmi švajčiarsky objaviteľ Bertrand Picard. A britský balonár Brian Jones ako prvý ľudia obleteli svet v teplovzdušnom balóne. V Prahe sa stretnú šefovia diplomacie krajín v 4 Rokovať budú okrem iného o vojne na Ukrajine, situácii na blízkom východe či úlohe medzinárodného vyšehradského fondu. V Bruseli sa začína dvojdňový summit Európskej únie. Hlavnými témami stretnutia hlav štátov a vlád krajín Európskej únie je vojna na Ukrajine, snahy o posilnenie európskeho obranného priemyslu. A situácia na Blízkom východe. Microsoft predstaví nové počítače a zariadenia Surface a novinky ohľadom umelej inteligencie. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Accenture, Nike, Intuitive Machines a FedEx. Netflix uvedie sci-fi seriál 3 Body Problem o piatich vedcoch na rôznych kontinentoch, ktorí v rôznych časoch zistujú, že osudové rozhodnutie v Číne v 60. rokoch minulého storočia ich núti čeliť najväčšej hrozbe ľudstva seriál natočili tvorcovia Game of Thrones. Sky Showtime uvedie životopisnú drámu ocenenú viacerými Oscarmi. Oppenheimer. Štvrtok, 21. marec 2024. Vo štvrtok si pripomíname viacero medzinárodných dní. Medzinárodný deň boja proti rasovej diskriminácii, Svetový deň Downovho syndromu, Medzinárodný deň invalidov, Svetový deň zdravého spánku a Svetový deň poézie. Piatok 22. marec 2024. V piatok si pripomíname Medzinárodný deň tuleňov a Svetový deň vody. V Bratislave sa začína Comics Salon and Anime Show. Návštevníkov čakajú prednášky, workshopy, súťaže, najnovšie filmy, fantastická literatúra, hudba a umenie. Pokračuje proces s guvernérom Národnej banky Slovenska. V kauze podplácania odznejú záverečné reči. Peter Kažimír je obžalovaný že ešte ako minister financií dal úplatok bývalému šéfovi finančnej správy Františkovi Imrečemu. Obžalovaný vinu odmieta. Bývalý šéf Slovenskej národnej strany, Ján Slota, sa opäť postaví pred špecializovaný súd. V úplatkárskej kauze bude musieť rozhodovať druhýkrát. Vec bola na prvostupňový súd vrátená odvolacím najvyšším súdom. Spolková rada Horná komora Nemeckého parlamentu bude hlasovať o zákone o legalizácii marihuany na rekreačné účely v Nemecku. Netflix uvedie životopisnú drámu Shirley o prvej černoške Chisholm, ktorú v roku 1968 zvolili do kongresu a v roku 1972 sa stala prvou nebielou kandidátkou na prezidentku Spojených štátov, ktorú nominovala demokratická strana. Sobota 23. marec 2024. Pripomíname si Svetový deň meteorológie. V sobotu je hodina Zeme. Milióny ľudí po celom svete sú vyzvaní, aby zhasli svetlá v rámci globálnej akcie Hodina Zeme, ktorá má zvýšiť povedomie verejnosti v oblasti klimatickej zmeny. V sobotu je aj židovský sviatok Purim, ktorý je pamiatkou na tri dni Pôstu kráľovnej a všetkých Židov v Perzii. Na Slovensku sa uskutoční prvé kolo slovenských prezidentských volieb. Slovenská futbalová reprezentácia odohrá prípravný zápas s Rakúskom pred nadchádzajúcimi majstrovstami Európy. Nedeľa, 24. marec 2024. V nedeľu si pripomíname svetový deň tuberkulózy počet diagnostikovaných prípadov tuberkulózy na Slovensku nadalej klesá. V tento deň, pred 25 rokmi, NATO začalo útočiť na Juhosláviu bez súhlasu Bezpečnostnej rady OSN, čo bol prvý prípad, kedy NATO zautočilo na suverénny štát. Dôvodom na začatie útokov boli tvrdé zákroky srbských jednotiek proti albanským separatistom v Kosove. Po začiatku náletov vyhlásila vtedajšia juhoslovanská vláda pod vedením autoritatívneho prezidenta Slobodana Miloševiča vojnový stav. Po 78 dňoch bombardovania Miloševič pristúpil na medzinárodný mierový plán na ukončenie bojov. Fanúšikov formuly. Jeden čaká veľká cena Austrálie. Sky Show uvedie dobrodružnú komédiu Please Don't Destroy, The Treasure of Foggy Mountain o najlepších priateľoch z detstva, ktorí sa vydávajú na dobrodružnú výpravu do divočiny, aby našli stratený poklad. Sky Show tiež uvedie komédiu Strays. Do konca roka zostáva 272 dní, a to je na tentokrát všetko, prajeme inšpiratívny týždeň. Počúvali ste prehľad toho, čo sa bude diať v týždni od 18. marca 2024, ktorý pripravili Anna Krištovčová a David Tvrdoň.